tomto videu by som vám chcela porozprávať, čo potrebujeme vlastne na to, aby sme mohli paličkovať, aj keď všetky časti sú veľmi dôležité. Neviem, či nazvať ju ako najdôležitejšiu, ale základnou časťou, na ktorej vlastne vzniká náš úplet, keď paličkujeme, je valec na paličkovanie. Na Slovensku sa v rôznych lokalitách alebo regiónoch stretneme s rôznymi názvami, vánkuš, poduška a tak ďalej, nebudem vymenovať všetky. Ja budem v tomto videu používať naozaj pojem valec, aby sme vedeli, že rozprávam o ničom takomto. Valec sa volá valec pretože má takýto valcovitý tvar, ako vidíte tento môj, a v podstate môžete si ho doma vyrobiť. Niekedy vznikne trošku problém, že dlhšie trvá, kým si vlastne zoženiete všetky dôležité veci, ktoré naň potrebujete. Takže v druhej časti videa budem rozprávať aj o inej podložke, ktorá je oveľa jednoduchšie, sa dá vyrobiť, viete si ju v podstate spraviť za jeden deň hneď, rýchlo, ak máte potrebný materiál. Takže budem rozprávať v tomto videu o klasickom valci, takomto, a potom príde na rad prekvapenie a uvidíte. Valec si vlastne vyrábali buď ženy doma, alebo mu vyrábali muži. V minulosti bol na výplň valca používané 3 základné suroviny. Prvou boli drevené piliny, naozaj piliny, nie hobliny, nie to, čo dostanete kúpiť, alebo často si ľudia mylne myslia, že prídu do nejakých chovateľských potrieb, kúpia si drevené hobliny, ktoré sa predávajú ako podstielka pre hlodavce a naplnia s ním valec. Ja to vysvetlím prečo. Druhou surovinou bol piesok v niektorých lokalitách a treťou poslednou bolo vlastne seno a to bolo vlastne hlavne v nejakých takých častiach ako napríklad na Mijave, ale aj inde som sa s tým stretla, že som dostala napríklad starý valec a bol naplnený senom. Valec sa skladá z 2 základných častí. Tú prvú časť vlastne nevidíte. To, čo vidíte na vrchu, už je vlastne taký len návlek, taká ochranná vrstva. Ja mám na svojom blogu celý príspevok, fotopostup nafotený, keď som si ja šila, myslím, že neviem, či tento alebo nejaký iný valec, tak som vlastne fotila postupne všetky tie kroky. Je tam úplne rozpísaný návod, je tam nakreslený strih, takže dokážete si v podstate podľa toho fotopostupu a podľa toho návodu ušiť svoj vlastný valec. Ja sa tomu nebudem nejak tu špecificky venovať. Pod týmto videom je popis, kde uvádzam vždy takú skrátenú formu, o čom to video je. A do tohto popisu vám dám link, ktorý keď si skopírujete a vložíte si hore do prehliadača, tak určite sa vlastne dostanete priamo na ten článok, otvoríte si ho a viete si prečítať, akým spôsobom sa ten valec vlastne vyrobí. Čo by som chcela v tomto videu povedať, je možno taká moja vychytávka, alebo to je taká moja dobrá skúsenosť. A tá je s tým, že vlastne keď som si šila valec, tak tá vnútorná časť je z takej pevnejšej bavlnenej látky alebo nejakej ľanovej. Proste naozaj tá látka musí byť pevná, pretože do nej budete naplňať tie drevené piliny. Budete ich vlastne ako keby nabíjať, robí sa to rukou, takže zovriem v päsť a vlastne ako mám valec takto postavený, tak začínam úplne od spodnej časti dohora, postupne ho naplňať, naozaj silne nabíjať. Niekedy je možno potrebné zavolať nejakú mužskú silu, lebo naozaj v minulosti to plnili muži. Čo chcem ale povedať je, keď sme pri tých pilinách, že ak by ste sa dostali, najlepšie je to doniesť alebo dohodnúť sa s nejakým stolárom, kde viete v nejakom vašom okolí, že pracuje stolár, aby vám dal drevo, ktoré nie je nejakým spôsobom škodlivé pre človeka, hej, že proste je to drevo, ktoré môžete bežne používať napríklad z ihličnatých stromov. Je potrebné, donesiete si hobliny, ktoré je potrebné vysušiť. Ja som si vždy valce robila vlastne v lete a to kvôli tomu, že som si rozprestrela u nás v garáži na zem, na podlahu som si rozprestrela veľké vlastne plastové vrecia, na to som si vysypala tieto hobliny a oni mi tam postupne schli a som ich otáčala. Takisto to môžete urobiť v byte, proste do nejakej miestnosti, aj teraz v zime, to je jedno, dáte si niečo na zem, rozprestriete si tam hobliny, ktoré si donesiete, ale naozaj je dôležité, aby boli usušené, lebo samozrejme, keby ste ich naprechovali do toho valca,
ešte vlhké, mohol by vám valec plesnivieť, mohol by sa vlastne poškodiť a jednoducho by ste dýchali tie plesne a tak ďalej, takže dajte si naozaj záležať. Ja viem, že keď človek si donesie tie hobliny domov, už chce mať ten valec, už sa chce ponáhľať, ale dajte tomu čas, dajte tomu niekoľko dní, aby ste si ich poriadne presušili, treba ich otáčať, treba sa im venovať. Keď nám tie hobliny vyschnú, je dôležité ich preosiať. A čo to znamená preosiať? Ja som to robila vždy cez sitko na cestoviny, a vlastne som preosievala. Je tam veľmi veľký odpad, pretože tie veľké časti vlastne všetky musíte dať ostré preč. Naozaj vám ostane len ako keby taký prach. To sú tie piliny, pretože keď si uvedomíte ten valec, vlastne ako vidíte, že ja ho chytám, on je naplnený, on je pevný, je tvrdý, ale musí byť vlastne príjemný na dotyk. Nesmie vám niekde trčať, nesmiete mať tu nejaké kúsky dreva. Keby ste píchali špendlík vlastne donútra, tak narazíte na to tvrdšie drevo. Nedokážete cez neho prepichnúť špendlík a vlastne vznikol by problém. V minulosti sa dávalo, ja to tiež tak robím, alebo mám to tak rada, donútra asi do takej časti, niekde do stredu, sa vlastne vložil sa kameň. Nedávajte nejaký velikánsky kameň, je to len o to, aby naozaj ten valec netancoval, ale zase keď chcete valec prenášať, tak si spravte na prenášanie, že chodíte na nejaký kurz, tak si urobte bez toho kameňa vnútri. Ten kameň sa volal vlastne srdiečko a ja mám valec bez neho, s ktorým som cestovávala, ktorý som prenášala. Potom mám valec, ktorý naozaj potrebujem, aby mi sedel, aby bol pevný, takže ten mám s kameňom. Veľkosť valca si v podstate viete prispôsobiť. Ja som dala do toho príspevku taký univerzálnejší, ale keď napríklad cestujete, môžete si urobiť menší. Keď robíte nejaké väčšie veci, tak si zase môžete urobiť valec, ktorý je v podstate väčší. Naozaj si prispôsobte valec tomu, čo potrebujete. A tá moja vychytávka, to je úplne jednoduchá vec, ktorú som objavila úplne náhodou, a to je táto vrchná obliečka. Keď sa na ňu lepšie pozriete, tak vlastne vidíte, že je to úplet. Je to v podstate taká hrubšia tričkovina a nie je ani nejakým spôsobom spravená nejaká návlečka na nejakú šnúrku, tak ako keď to robíte vlastne pri tom tele. To sa všetko dozviete v tom článku, naozaj doporučujem si ho pozrieť, ale tu som to jednoducho urobila tak, že som ho šnúrkou zaviazala. Tá finta toho celého je tá, že ten úplet tým, že je elastický, ja som si spravila ten návlek o centimeter menší, ako mám telo valca. Tým pádom, keď som ho nasúvala na valec, bola tá návlečka vlastne menšia. Bola to taká ako rolka, alebo neviem ako to nazvať, taký tunel. A ako som ten tunel navliekala, tak vlastne robila som to v podstate silou, hej, že keď sa pozrieme niekde, je tu aj ten spoj, tak je taký viditeľnejší. Ale tým, že ten úplet prúžil, tak vlastne sa mi stalo to, že ako keby som ja ten valec dala do nejakého takého, neviem, nazvať to črievka, alebo do niečoho, čo mi to veľmi ten valec spevnilo. A vlastne ten valec krásne drží pokope. Nemusela som vlastne riešiť, tu som to len normálne ako taký cukrík, hej, že som vlastne na jednej strane ho uzavrela som ho vlastne šnúrkou, na druhej strane som to uzavrela šnúrkou a tie konce som odstrihla. Takže toto je taká moja finta, mám tak urobené potom aj ostatné valce, prišla som na to úplne náhodou, pretože som chcela jednofarebný valec, ale všetky látky som mala s nejakou potlačou, čo som mala pocit, že mi budú vadiť kvôli očiam. Takže naozaj doporučujem na tie valce, aj ak si to budete vyrábať, aby ten návlek, ak začínate, bol v podstate jednofarebný, je to lepšie, zbytočne sa tie oči nevyrušujú tým, že dosť sa trápia, keď sa pozeráme na nejaký vzor, ako keby ešte mali proste registrovať nejaké túto farebné vzory. Tak ako som hovorila vo videu o špendlíkoch, nepichám si špendlíky po okraji valca. Jedine čo mám, a to ste si všimli, špendlíky mám napichané len tieto, ktorými si prichytávam tieto špendlíky s hlavičkou, ktorými si prichytávam vlastne na valec vzor. Takže ak si chcete valec vyrobiť, doporučujem teda návod, link nájdete dole pod videom. Ďalej potrebujeme, aby nám ten valec niekde, proste vidíte, že keby som ho mala len takto na stole a ja začnem vlastne, tu si dám ten úplet a ja začnem paličkovať, tak sa mi stane to, že ten valec bude vlastne putovať za mnou. Potrebujeme pod valec nejakú podložku. Takisto ako máme, tu vám ukazujem fotografie z knihy Slovenské čípky od Emy Markovej, že tak ako máme rôzne typy valcov, tuto to napríklad vidíte na tých fotografiách, že
tak ako ten válec môže byť podlhovastý, môže mať väčší tvar, alebo môže byť dokonca takýto okrúhlý. Podľa toho, či sa plietla pásová čipka na pedáli, či sa plietli čepce, tam tie válce boli naozaj rozdielne, takisto ako vidíte paličky, ale pre nás sú dôležité vlastne tie podložky. Buď mohla byť takáto podložka okrúhla, oválna z nejakého ľubového dreva, alebo to mohol byť taký obdĺžnik drevený. Buď bol takýto, alebo dokonca sa urobilo, že sa tu vybral do takého polkruhu, to asi isto poznáte. Alebo tu ona má vlastne v podstate pod sebou nejaký taký pletený košík, buď z nejakej slamy, nejaká ošatka to mohla byť, alebo mohol byť takisto z prútia. Takže bolo veľa možností. Naozaj tých možností je veľa aj teraz. Čiže buď si nájdete niekoho, kto viete, že plete košíky a na mieru vám urobí na ten váš válec, hej, čiže ten válec vám krásne donútra sadne, vám na mieru urobí napríklad taký prútený spodok, alebo si dáte nejakému stolárovi vlastne urobiť takýto obdĺžnik, kde doporučujem na okrajoch to vybratie. Ja mám, a ja vám ukážem ten môj, ktorý mám, to som zdedila, takýto, ktorý sa krúti. Čiže ja vlastne, keď si dám doňho valec, čo vám ukážem, a mám v dispozícii len jednu ruku, takže takto sa mi to podarí. Čiže ja vlastne viem si potom ten valec natáčať takým smerom, akým ja potrebujem. Dajú sa zohnať už aj tieto valce, buď pôjdete na nejaký festival, alebo skúsite pohľadať na internete. Takisto viem, že v Čechách ich vyrábajú, dajú sa objednať aj z Čiech. Bude takýto na stôl, alebo potom je taký s takou nohou, že vlastne máte ten valec úplne od zemi a sedíte pri ňom pri stoličke. Čo je veľmi dôležité, aby som nezabudla, každý valec potrebuje vlastne na to zakrývať nejakú textíliu, ktorou vždy po práci, keď prácu skončíte, si jednoducho ten valec zakriete. Aj keď momentálne nepaličkujete, na valec sa práši, potom sa vlastne ukladajú tam tie nečistoty a prach. Takže vždy treba mať ten valec zabalený. Ja používam takéto po deťoch plienky. Staršie vidíte už, že majú za sebou to najlepšie časti, ale mne na toto veľmi vyhovujú, vždy si ju operiem. Ak by ste mali valec, že ste dlhšie na ňom nepaličkovali, nehali ste ho odokrytý, pomoc je taká, že si zoberiete vysavač, nastavíte si ho na úplne jemnúčké satie a celý valec si dookola povysávate, pretože hlavne aj na tých bokoch, aj keď sa možno často valec zakrýva, ale tuto na tých bokoch sa vlastne usádza ten prach a je potrebné ho raz za čas povysávať. Valec sa väčšinou vždy ohýba v tom smere, ako paličkujeme. Je dobré ho po nejakom čase vlastne vytvarovať, čiže takto si ho pobúchate vždy predtým, ako pôjdete paličkovať. Dobré je raz za rok ho vystaviť na nejaký čas v lete, trošku slniečku, ale zase nie tak, aby sa vám vyťahala farba, aby troška presol. Je potrebné, aby vlastne ten koniec bol otvárateľný a ak už cítim, že valec sa mi prehýňa, že je mäkký, treba ho otvoriť, treba čas vybrať a zase doplniť nové piliny, aby sme mali valec vlastne stále funkčný, stále pevný. To je veľmi dôležité, aby ten valec vlastne bol pevný, aby sa nám dobre do ňoho pichalo, aby špendlíky, ktoré do ňoho picháme, nám pekne stáli vlastne kolmo na ten vzor a aby sa nám s ním dobre pracovalo. No, teraz ste sa možno zhrozili a povedali ste si, že Pane Bože, kým ja nájdem stolára, kým ja si toto všetko dám dokopy, čo ja budem robiť, ja už chcem paličkovať. Je veľmi jednoduchá pomoc a v podstate môžete si vyrobiť podložku na paličkovanie, tak ako vidíte túto moju, ktorú si vyrobíte vlastne z polystyrenovej dosky. Tá polystyrenová doska má nejakú hrúbku, akú to ja vám teraz presne nepoviem. A v podstate zo zadnej strany som to neriešila nejakým spôsobom, že by som si šila nejaký návlek, ale jednoducho som si to takto ohla, prišpendlila, znova som použila úplet, ale môžete použiť nejakú pevnejšiu látku. Takže vlastne zoberete si dosku, ten rozmer môj, neodmerala som ho, ale
Zase vám hodím príspevok do blogu, teda na blogu je príspevok a link vám dám sem pod video, kde je presne to, ako som vyrábala túto podložku z polystyrénu, ako si ju viete vyrobiť, sú tam rozmery, je to tam nafotené, je to tam ukázané, je na ňom aj rozpaličkovaná čipka. Toto, čo je tu na vrchu, to je ďalší kus upletu, ktorým vlastne si tú čipku, ktorú paličkujem, predstavte si, že tu mám nejakú čipku, vyrolujem si to hore a keď som skončila, tak si vlastne si tú čipku zakriem. Keď poznáte knihu od pána Mišika Škola paličkovania, tak v podstate pán Mišik svoje práce, tie všetky svoje veľké obrázky robil na takejto podložke. On tam má aj tuším návod a neviem, či neuvádza, že aj tu mám pocit, že to tak je, že on na tú polystyrenovú dosku si vlastne napol nejaký pevnejší papier, neviem, či baliaci alebo nejaký tvrdší a v podstate na to si dal a takto paličkoval. Čiže držíme tie paličky tak, ako vidíte, ako ich drží on, že tým spôsobom, ako keby sme paličkovali na válci, nerobíme to tým spôsobom, ako keby sme mali to, že prekladám vlastne tak, že mi to leží. Ja si tú polystyrenovú dosku vlastne opriem o kraj stola, takže ju mám v nejakom 45 stupňovom uhle k sebe. Asi niečo takéto, aby ste si to vedeli. Hej. Čiže ja si ju ohnem o kraj stola, položím si ju na nohy a v podstate paličky mi krásne na nej visia a viem začať paličkovať. Treba rátať s tým, že tá doska ľahšie sa zničí, hej, že ten polystyrén, možno je dobré dať si pod tú látku si dať ešte nejaký tvrdší papier, ale potom zase, keď si budete dávať vzor, tak vzor si dávate len na tenkom papieri. Jednoducho nevytvorte si zase priestor, že sa vám budú ťažko do toho píchať špendlíky, že jednoducho si poraníte prsty alebo budete s tým mať akýkoľvek problém. Takže toto je úplne jednoduchá možnosť, pretože zbehnete do nejakého stavebníctva. Ja som nevlastne zostala táto polystyrenová doska, keď som kupovala. Je to polystyrenová doska na zateplovanie. Keď sme robili psovi novú budu, tak som kupovala tieto dosky. Oni nejaké ostali, táto neviem, či nebola zlomená. Čiže ja som si to obrezala na takú veľkosť, ako som chcela. Naozaj tá doska nie je nejaká drahá. Prípadne, ak viete, niekto, kto zatepluje, ale nemôže to byť nejaká veľká hrúbka. Toto neviem, či nie sú nejaké 4 alebo 5 cm, ale nájdete to v tom článku. Takže viete si to tam pozrieť, s čím som pracovala ja a ako som pracovala. Takže máme dve možnosti. Ak sa rozhodnete naozaj paličkovať, ak sa rozhodnete, že chcete paličkovať, alebo už paličkujete a potrebujete nový valec, je možné sa pozrieť na internete a valec si kúpiť. Ja som si všetky svoje valce vyrábala, ma to naozaj baví, dokonca mám rôzne typy valcov, mám aj gulatý valec. Takže chcela som to vyskúšať, ako sa na tých valcoch paličkuje. Je to naozaj rozdielne, je to veľmi zaujímavé. Takže ak by ste sa rozhodli, že idete si vyrábať valec, nájdete si fotopostup a kľudne podľa neho postupujte. Ak sa vám zdá, že je to pre vás dlhavé, že proste kým sa vám to všetko vysuší, nachystáte si to, ušijete a tak ďalej, vyberte si tú možnosť, že si zoberiete a urobíte si úplne jednoduchú polystyrenovú dosku. Odkazy na tieto články nájdete dole. Tu je informácia o mojom blogu www.ondrejicková.blogspot.com alebo nás nájdete na Facebooku v uzavretej skupine, kde si dáte žiadosť a ja vás potom pridám. Paličkovaná čipka Bobbin Lace. Jedno aj druhé slúži na to, hlavne pre tí z vás, ktoré ste začali paličkovať alebo chcete začať paličkovať, tie, ktoré takisto navštevujete nejaké kurzy, kľudne si popozerajte príspevky, pridajte sa k nám, ženy vás budú inšpirovať svojou prácou a ja budem veľmi rada, keď čím ďalej viac bude priaznivcov tejto nádhernej textilnej techniky. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám veľa úspechov.